Dobre, všetko. Ja len veľmi krátko, predtým ako predstavím našich ctených hostí, ktorí prišli na diskusiu Café Európa, dovolil som si taký malý exkurs k tomu, ako vznikol v podstate nápad usporiadať túto diskusiu a prečo sme zvolili taký názov, ako sme zvolili. To bola aj otázka neformálna, ktorú sme riešili už pri káve dole v kaviarni v Stanici. V podstate po voľbách sme, a zrejme aj vy, zaregistrovali takú diskusiu, že či v Žilinskom kraji ako viesť diaľnicu D3 ďalej na Poľsko a pokračovať v jej výstavbe, alebo v podstate preferovať alternatívny projekt výstavby rýchlostnej cesty R3 cez Oravu, tej severnej časti. No a v podstate tá situácia sa vyvinula potom úplne inak, naši rečníci o tom budú rozprávať, ale ten impuls bol v podstate tam. Či Slovensko v podstate bude pokračovať v rozvíjaní sieti diaľnic a rýchlostných ciest, alebo uprednostní rozvoj rýchlostných ciest na úkor diaľnic a podobne. Toľko k tomu, prečo ten názov bol zvolený tak, ako bol, je trošku nadnesený samozrejme. To je aj cieľom našich diskusí v podstate vyvolávať debatu a možno aj polemizovať o niektorých otázkach. Ja verím, že aj naši rečníci alebo vystupujúci budú mať rôzne názory. Dovolil by som si ich predstaviť. Po mojej pravej ruke sedí pán Lubomír Palčák zo Žiliny, z Výskumného ústavu dopravného, je generálnym riaditeľom Výskumného ústavu dopravného akciovej spoločnosti. Ďalej v strede vítame Roberta Augsta z Národnej diaľničnej spoločnosti, kde je generálnym riaditeľom a predsedom predstavenstva. A napokon tu máme opäť ďalšieho Žilinčana, pána Jana Mišúru, ktorý je riaditeľom regionálnej komory Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory a v podstate je tiež viceprezidentom alebo viceriaditeľom Polskej obchodnej komory, pokiaľ dobre viem. Takže toto sú naši traja diskutujúci a ja by som navrhoval takýto scenár. Na začiatku by sme si v krátkosti vypočuli pozície všetkých troch pánov. Uvidíme, v akých otázkach sa budú zhodovať, v ktorých budú skôr odlišnosti. A začali by sme pánom generálnym riaditeľom Augstom. Nech sa páči. No ja by som možno začal celkom prozaicky. Ja som sa vlastne ako k tomu týmto diaľnicám a rýchlostným cestám dostal skôr skrz financie, takže ja sa stále pozerám na tie veci skrz skôr tú finančnú stránku alebo finančnú efektivitu. Ja by som tak povedal, že možno predtým ako vôbec začať diskusiu, či diaľnice alebo rýchlostné cesty, alebo D3 alebo R3, tak by som povedal, že tá priorita je dnešnej vlády, ktorá je podľa mňa celkom logická, je dostava D1-ky. Ako vieme, sú to nielen úseky okolo Žiliny, ale sú to hlavne úseky okolo Ružomberku, ktoré sú veľmi komplikované a tým, že tam došlo aj k zosuvom svahu, tak bude nutné niektoré veci zmeniť alebo pretrasovať, čiže tam sa bavíme napríklad o predĺžení tunela Čebrať alebo už notoricky ťažkého úseku Turány-Hubova. Čo sa týka samotnej akože polemiky, tak vieme, že tie najväčšie intenzity sú prakticky na týchto úsekoch. Je to vlastne medzi Žilinou a Martinom. Tam to vidíme na nejakých 30, možno 40 tisíc aut za 24 hodín denne. Sú to osobné automobily, sú to nákladné automobily, sú 24 tisíc sú osobné automobily. A je to v podstate najviac vyťažený úsek v extraviláne na Slovensku. Takže preto, predtým ako vôbec začať diskutovať, že či chceme D3, R3, je skôr na diskusiu, ako nájsť zdroje na dokončenie napríklad Turány-Hubova. Turány-Hubova v prípade povrchového variantu, ktorý samozrejme z pohľadu environmentalistiky nie je ten najvhodnejší, tak možno sa vieme baviť o nejakých 600 miliónov. Keď sa bavíme o tunelovom variante cez tzv. Tunel Korbelka, tak sa bavíme možno o viac ako 900 miliónov eur. Tieto prostriedky momentálne nie sú kryté ani z eurofónu, ani zo štátneho rozpočtu, takže to je proste jedna veľká neznáma, ktorú proste momentálne aj vláda bude musieť riešiť. Čo sa týka samotnej D3-ky, ten rozdiel medzi vlastne rýchlostnou cestou a diaľnicou je ten, že D3-ka je zaradená v tzv. Kostrovej sieti v rámci Európskej únie, ktorá sa volá vlastne TENET-CORE.
Táto sieť má prednosť pred hocičím iným a de facto vychádza z nejakých hlokových analýz Európskej komisie alebo DG Move. Tam samozrejme vieme použiť eurofondy. Momentálne Národná diaľničná spoločnosť otvorila obálku s tým úsekom, kde sa bavíme, že potenciálne vieme investovať nejaké peniaze, ale ako by som povedal, tie obálky aj eurofondov sú stále limitované a sú pomerne dosť malé. Len tak na takú predstavu, Národná diaľničná spoločnosť má alokované 1,3 miliardy na roky 2014-2020, ale keď si zoberieme, že 1,3 miliardy možno by stačila presne na výstavbu prvaných obuvi v objeme niečo cez 900 miliónov. Samozrejme, väčšina týchto peňazí sa aj tak použije ešte na dostavbu vlastne úsekov na tej jedničke medzi Žilinou a Martinom. Takže ten primárny problém, ktorý tu vidím, nie je ani ten úplne technický, ale proste rizo finančný. A možno sa fakt budeme musieť v budúcnosti pozerať na trošku inej forme financovania, ako sme momentálne boli zvyknutí, čo sa týka diaľnic a rýchlostných ciest, kde diaľnice samozrejme tým, že sú väčšina z nich, prakticky všetky naše dečka sú zahrnuté v tzv. Tenete, ako som spomínal, tak všetky majú tú právo byť financované, možno s výnimkou D4, kde sa išlo formou PPP cez Eurofond. Takže vôbec ako začať diskutovať o tom, že či diaľnice alebo rýchlostné cesty, celú túto diskusiu nám v podstate limituje do značnej časti momentálne rozhodnutie komisie alebo celej Európskej únie ako takej, ktorá vlastne povie, ktoré tie koridory majú pre ňu strategický význam a ktoré sú skôr na tej regionálnej úrovni. A v tomto prípade proste prioritu má D1 a tá ďalšia priorita je prakticky D3. Takže asi toľko možno na začiatok diskusie. Ďakujeme, pán riaditeľ Palčák. Ja by som doplnil možná pána generálneho riaditeľa v tom, že tie pohľady na výstavbu diaľnic sú rôzneho charakteru a ono to súvisí aj s tou otázkou, že či D3, R3. Diaľnicu, a je tu aj zastupca obchodnej komory, ktorý zastupuje vlastne podnikateľov, diaľnice si vyžadujú podnikateľa, ktorí pre svoje podnikanie potrebujú diaľnicu a samozrejme tam, kde to podnikanie on prevádzkuje, každý ten podnikateľ, kde nemá tú dostupnosť diaľnici, je nervózny, lebo to jeho podnikanie sa sťažuje. Potom sú tu ľudia, normálne, ktorí žijú v obciach, v dedinách a vlastne tiež už dneska je obrovský dopyt, preto aj je také veľké politikum kolo výstavby diaľnic. A odkedy ja som aktívne vo výskumnom ústave dopravnom, vidíme, že skoro vždy výstavba diaľnic a rýchlostných komunikácií aj predmetom napríklad politického boja, lebo politici si uvedomujú, že ľudia tie diaľnice chcú a ten dopyt po diaľniciach je tu obrovský. No a tu nájsť tie priority a teraz sú pohľady tých ľudí. Ja napríklad pochádzam z východného Slovenska, žijem v Žiline. A keď napríklad desi na status alebo nejakom som povedal, že Bratislava nutne potrebuje D4, R7, tak moji známi a s rodinami volajú z východu, že čo tam všetko ide do Bratislavy, my tu na východe nemáme dostupnosť tým diaľniciam, určite pre nás vôbec nezaujíma obchvat D4, ale nás zaujíma R2 a samozrejme R4, keď zoberiem, ktorá by mala prepojiť na východe trasu sever-juh. A to len tým som chcel povedať to, že potom samozrejme na tých kompetentných, na tých politikoch, ktorí potom rozhodujú, musia ísť podľa nejakých priorit. Pán riaditeľ tu spomínal, že naše siete sú v nejakých koridoroch, ktoré sú schválené, či sú to už paneurópske koridory, potom sú aj tá hlavná sieť, vedľajšia sieť. My napríklad sme robili teraz celoštátne sčítanie dopravy v minulom roku, teraz ho dokončujeme. Určite intenzity tam, kde ten dopyt po tej doprave je, tak vlastne toto je ďalšie hľadisko, ktoré sa musí zohľadňovať. No a samozrejme tým, že nemáme dostatok finančných zdrojov, my v priemere za posledné roky zo štátneho rozpočtu sme schopní dať maximálne 350 miliónov eur plus minus. Využívame hlavne eurofondy, alebo teda ešte doplnkovo PPP projekty. Tie zdroje sú tu potom limitujúce a nemôže sa stavať všetko, po čom je dopyt, ale musia tu byť nejaké tie priority. Ja som už len, teším sa trochu, že aspoň v posledných rokoch, pamätáte si dobre, pár rokov dozadu,
boli politické diskusie, či vôbec D1 stavať, či nepostaviť spojenie východu so západom južnou trasou, že je to rovinatejšie, že je tam väčší priestor, že je to lacnejšie, keď žiadna štúdia nepotvrdila, či by to bolo lacnejšie. Ale dnes už, chvála Bohu, aspoň je zhoda na tom, priorita, už nevidím veľké posuny v tom, ako tu aj spomínal, že D1 už to nikto nespochybňuje, aj keď nájdú sa samozrejme aj tí spochybňovači ešte. Ale čiže v tom trasovaní už a v tom schválení máme problém, už je to len o tých zdrojov a hlavne o tých prioritách. A teraz tu sa musí reagovať na ten popyt, samozrejme východniari sú svoje diaľnice, my tu v Žiline sme nespokojní, všetci čo chodíme medzi Žilinom a Martinom, a to, čo sa tam teraz chystá výluka kvôli sanácii Brala, tých dvoch mostov, zažijeme si tu svoje za chvíľu. Čiže samozrejme, my na strednom Slovensku si myslíme, že ešte viacej by sa malo aj tu pri Žiline stavať. A samozrejme, Bratislava má zase problémy so svojím obchvatom a teda tým, že má asi najväčšie intenzity zase z pohľadu intravilanu ako takého. Takže toto všetko zosúladiť je veľmi dôležité, ale nič iné sa nedá, len ísť kilometr po kilometri tej výstavby diaľnic. A na záver toho môjho vstupu by som chcel povedať, my dnes máme postavených zhruba 60% diaľnic plánovaných a len 20% rýchlostných komunikácií. A práve teší ma to, že teraz vlastne nová vláda, ktorá vznikla, dáva väčšiu váhu aj na tie rýchlostné komunikácie, lebo práve tie sú v tých regiónoch, ktoré tie diaľnice alebo rýchlostné komunikácie nemajú a kde zlepšenie tej dostupnosti pomôže nielen tomu nejakému životu tých ľudí, ale hlavne aj podnikaniu v týchto oblastiach. Toľko. Ďakujem, pán riaditeľ Mišura. Ja by som za Slovenskou obchodnou priemyselnou komorou chcel povedať, že my sme sa tým diaľniciam v podstate začali zaoberať v našom kraji vtedy na obchodnej priemyselnej komore, keď roku 1999, musím trochu troška do histórie, ešte prejdem aj minulého storočia, ale keď sa spomalila výstavba diaľnic, neviem, či si pamätáte, to bol ambiciózny tempo projekt diaľnic, stavalo sa na 3 smery, ja si pamätám, vtedy okolo východnej sa stavalo non-stop 24 hodín, sa pracovalo. A boli sme radi a potom zrazu v 99. sa bola stalo, ako tu hovorí aj pán generálny riaditeľ, niekedy predmetom politiky a začalo sa to využilo sa to v politickom boji, bo voľba 10, že to je megalománia a takéto veci a už sme šípili, že to je nebezpečie. Mysleli sme si, že to je predvolebné len reči a pôjde pokračovať sa. Žiaľ, sa to dodržalo a zastavilo sa úsek Vrtiže, Považská Bystrica, ktorý sa postavil, až keď prišla Kia, tam už bola skrivka urobená, zastavilo sa Sverepec, Sverepec sa spomalil, tam ešte na tom aj skrachoval Hydrosa, si pamätáte niektorí, firma. Potom a úsek od poľskej hranice, čo sme stavali, tá sa tak spomalil, že potom od roku 2000 sme ho 3 roky konzervovali a potom sa tam dávali na 300 miliónov ročne korún, hovorím o korunách, na údržbu. To boli vyhodené peniaze svojím spôsobom a teraz sa to, chvála Bohu, však sme tam boli aj s pánom generálnym riaditeľom, už dokončí, buď decembri, alebo podľa počasia možno marci, ale už to bude v prevádzke, povyšlom propriev na poľskú stranu. Takže my máme ale také priority, prečo si zaoberať. Napríklad, keď si zoberiete hospodársky almanach Moravy, ktorý bol vydaný kedysi dávno, ešte tak v 19. storočí, tak tam sa píše za prvej republiky, že ako to bolo, hospodárska komora, vznikli v 1860. v Uhorsku a Rakúsko-Uhorsku a tam vtedy boli železnice priorita, hej, čo neboli. No a tam povedali Brňáci, hospodárska komora, no vtedy bola len Bratislava, hospodárska komora, nebola v Žiline ani v Košiciach, vznikla ešte neskôr. No a tam povedali, že prvá trasa má železnice ísť tadialto a tadialto. A potom tie ministerstva ako, a tie odborné orgány, ako teraz je v súčasnosti NDS a ministerstvo dopravy, povedali vo Viedni, áno, dobre, rešpektujem. Oni povedali napríklad, trasa má byť Žilina, Brno, Firt do Nemecka. To sa má postaviť. Aj sa podľa toho stávalo prioritne, alebo Košicko, Bohumínska železnica a tak ďalej. Takže tam určovali tiež, komory sa zasadali, že tí podnikatelia na to hovorili, že priority pre nich to a sekundárne potom to je to pre občanov. Lebo vieme, že je turistický ruch. A my máme také priority, že my si myslíme, že sa má stavať tam, kde je najprv intenzita dopravy najväčšia na Slovensku, potom, keď je koridor, ako tu spomínali tie transeurópske siete, TENT, potom tá komprehensív a potom do toho Slovenska. Ale
Výnimka je napríklad S7, D4, ktorá, len D4 ako podlieha tomu core koridoru, ale S7 je vnútroslovenská štvorprúdovka budúca zatiaľ, není v komprehensívne európskych koridoroch, ale je rádi, že sa stavia, pretože sami všetci využívame kolo Bratislavy a my sami sme to podporovali z PPP, lebo tá cena bola veľce dobre vysúťažená, oveľa lepšie ako predchádzajúci PPP projekt, ale je to, a tie diskusie nás iritovali ako podnikateľov, že sa vôbec o tom diskutuje pri takej cene a že či áno PPP, ale že nie. A teraz Bratislavčanom, ja vám poviem, minulý týždeň, včera som v Bratislave a tam mi z médií, oni rozprávajú každý, že doslova tí bežní ľudia, čo čítajú v novinách, že či to vôbec pomôže. Ja ich presvedčam, že ak to pomôže, však aj prichádzame aj výšetci niekedy do hlavného mesta, ale neviem, ako toto vôbec, že sa ešte o tom diskutuje. Takže máte tu u nás podporu ako spodikateľské, že tam jednoznačne to už malo byť dávno, tak ako povedal minister dopravy. Potom ešte k tomu som chcel povedať, že potom bola tá trasa za Československá, neviem, 1938 Československá dopravná spoločnosť a iniciátor Baťa napísal knihu Štát 40 miliónov a napísal a určil trasu, sa dohodli, že prvá trasa bude západ-východ, Plzeň, Praha, Brno, Zlín, Púchov, Žilina, Martin, Ružomberok až po Mukačevo cez Košice. Tak sa to naplánovalo, potom že prišla do toho druhá svetová vojna, no ale v podstate tá trasa zostáva, sa držíme západ-východ, lebo aj Púchov, Zlín sa dostalo do hlavného európskeho koridoru od roku 2014 a tieto úseky. Čo sa týka rýchlostná cesta D3, tak R3, D3, myslím si, my hľadiska tohoto aj Poliaci, keď sme to skúmali partnerov, hovorili, že aj Krakováci nám hovorili z Malopolska, aj tí podnikatelia, tí združenia, čo sú v tých komorách, že my budeme jazdiť, keď bude D3 cez Baton, do Bratislavy, do Talianska, do Chorvátska a presunieme sa z Chyžného. Okrem toho vieme, že nás informovali, že Poliaci neplánujú z Rabky predĺžiť rýchlostnú cestu na Trstenu minimálne 10 rokov. Vôbec oni majú prioritu zo Zakopaného, lebo si sledujú, aby turisti chodili krávne k ním na ich stranu Tatier a nie k nám. Je to taký prirodzený egoizmus, to, čo my chápeme, ale my nezatrasujeme R3, ale myslíme si, že tiež nie sme zase egoisti aj u nás na svojom kraji, keď máme viac intenzív dopravy, ale treba aj tú R4 z Prešova potiahnuť hore, lebo je to perspektívne, i keď to nesplňa kritériá Jaspersu a tieto zatiaľ, ale myslím si, že tam treba sa pohnúť tieto. A myslím si, že ešte na záver som si povedal, že treba sa pozrieť na to, lebo niekedy sme takí rozladení a to sa týka minulých týchto prípravy a bolo to už 3 vlády dopredu, že sa pripravovala intenzívne Košice-Milhošť a v tom čase, keď sa spustila výstavba na hraniciach, bola do Miškolca 5000 za deň. A tu bolo 30 000 a tu sa diskutovalo, či vôbec stavať tunel. Bol to variant rôzne iný, to ešte však možno sa k tomu vrátime. Nehovoríme, že tým nie je potrebné všade tá diaľnica, kde je to naplánované. Je to potrebné aj južný ťah, aj severný ťah. No a áno, tí podnikatelia naši železnicu využívajú na dlhé trasy a na tie operatívne trasy do 100-150 km využívajú aj viac, na súdodávky využívajú diaľnice. No a ešte povedzme si tak, i keď železnica je ekologická, ale kilometr, neviem, pokiaľ som dostal informácie, je drahší ako kilometr diaľnice, rekonštrukcia na 160 km, čo teraz beží. Takže i keď nehovorím, že z hľadiska ekológie, ja sa tiež radšej vozím vlakom, je to príjemnejšie, ako sa stresovať za volantom, ale zase niektoré veci treba riešiť a z hľadiska toho, keď zoberieme, že existuje už tie ekologické palivá sú a tak ďalej, týmto spôsobom, ale železnicu treba rozvíjať paralelne, ale netreba to zase preháňať tým, že zdaňovať cestnú dopravu a znevýhodnoťovať, a to je umelý zásah do trhu, prirodzených trhových podmienok, ak by sa tieto veci podľa toho riadila doprava. Samozrejme, keď sa dohodne celá únia, že nebude, zastavia sa diaľnice a budeme všetci chodiť a všetci podniky nebude mať preferenciu, všetky firmy budú musieť nakladať na železnicu, prosím, ale aby mal niekto výhodu, že má diaľnice postavené ako Nemecko a tak ďalej Krakov, ešte skočím, bol som v Krakove na jednej konferencii a tam mi povedal jeden holandský expert, že na tak britská komora to organizoval, že a čo chcete, prečo si stavať železnice, prečo chcete diaľnice?
No a my mu, sme sa mu odpovedali, že prosím vás, ma sa ľahko hovorí, keď vy v Holandsku, Nemecku tu máte tie diaľnice tak husté, že to ani my nebudeme mať, keď ich postavíme všetky tak husto. A my to musíme toto, takže nás, neťahajte nás do veci. Buď to budete u vás a takým spôsobom robiť, že už zastavíte výstavbu infraštruktúry, alebo bude to jednotné Európa, nie že nás nutíte tranzitívne krajiny, že budeme mať infraštruktúru. A tie podniky potrebujú just in time, rozumiete? A tuto sa do tej, teraz poviem, tak je často pretraktovaná sa dietka venky, je tých 150-200 kamionov, čo chodí hore-dole, tie sklady, keď nemajú, pre nich je to výhodné, že príde presne. A to len diaľnica dokáže spraviť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Začínajú prichádzať otázky, veľmi zaujímavé otázky. Ja tiež mám niekoľko v hlave, predtým než ich začneme klásť. Ja by som rád poprosil kolegov, aby iniciovali takú anketu, ktorá bude vyhlásená na konci. A týka sa v podstate toho magického roku 2020, dokedy sa hovorí už dlhšie, že by mala byť dobudovaná diaľničná sieť. Skúsme to posunúť na rok 2022 a anketová otázka teda bude znieť, že či si myslíte, že do roku 2022 bude mať Slovensko dobudovanú diaľničnú sieť. A ja sa vrátim s touto otázkou aj na našich diskutujúcich, ale vrátime sa v čase do toho roku 2020 úplne stručne. Myslíte si, že je to reálne vôbec uvažovať o roku 2020 ako roku dobudovania diaľničnej siete? Nech sa páči, veľmi krátka odpoveď. Tak ja by som povedal, že trochu opravím, asi nemyslíte diaľničnú sieť, ale diaľnicu D1 z Bratislavy do Košic, predpokladám, že bola otázka. Nie, pardon, áno. Na tomto. 2020 už bolo aj povedané, aj vlastne nový minister, určite 2020 nie je možné z objektívnych dôvodov, o tých úsekoch rozprával tu generálny riaditeľ, čiže on dôvody už vysvetlil, prečo ten posun je. A keby som bol veľký optimista, tak by som povedal, že 2023, teraz sa tak trošku to zjednoduším všetko, keby som bol realista, tak poviem 2025, a pesimista nechce byť. Nech sa páči. Ja som to už myslím aj párkrát povedal, keď sa bavíme o diaľnici z Bratislavy do Košíc s výnimkou úseku Turány-Hubova, tak sa budeme baviť o roku 2020, ale samozrejme, ak chceme započítať aj tento úsek, ktorý je veľmi náročný a momentálne sa stále zaoberá, teraz je to ministerstvo životného prostredia ohľadne trasovania, tak ten realizmus, keď sa bavím povrchové riešenie, ktoré bolo rýchlejšie, alebo to tunelové, o nejaký ten rok, rok a pol pomalšie, tak stále sa bavíme o roku 2023-2024. To už nás proste nepustí geológia, nepustí nás fyzika, ani oscilácie. Tak ja sa tu pripájam, ja si myslím, že 2022 by bolo reálny ten termín, keby sa urobil ten povrchový variant Turány-Hubova, my ho aj preferujeme, pretože ako vieme, Európska únia povedala, že rozhodnite si ako chcete, je schválený aj povrchový variant s novým trasovaním, čo posunutie proti tomu, aj ten tunelový. A tunelový je najmenej pripravený. A táto, sú tam, pokiaľ som počul aj zásoby nejaké vody a tak ďalej, to si nemyslím, pretože ten povrchový variant by pomohol z hľadiska toho, že bol rýchlejšie postavený, je predpripravený. Tam sú už petky zabetonované, v rámci prípravných prác z roku 2010 sa tam zabetonovali petky, normálne sú tam v tom Šútove, kde sa majú už stĺpy ťahať hore, tam boli ešte tršali roxory, ja som to odfotil, som si to, vtedy už je to teraz zarastené trávou na niektorých miestach. Takže neviem, čo s týmito zbytočnými potom investíciami. A tunel, je to dobré riešenie, ale myslím si, že v tomto prípade by to bolo už spomalenie také, že tieto už máme dosť problémov na tom úseku ďalšom a to ešte môžu vzniknúť ďalšie problémy a potom by sa muselo byť podrobný geologický prieskum, príprava. Ja som za optimista, keby sa urobil ten povrchový variant, aj sa zastávame, pretože aj tak pri tom povrchovom sú tunely predpokladané kratšie, ktoré majú odchádzať Rojkov, Rašelinsko a tak ďalej, že sa ustúpil. Takže a Európska komisia a vaši kolegovia predchodcovia zapracovali na Európskom komisii a na tých DG, že získali všetko, splnili všetky podmienky, nadchody pre zvieratá, tie prechody, všetko to bolo, je splnené teraz.
Takže bolo by to možno rovnaká cena, ale určite by to bolo rýchlejšie. My sa prikláňame k tomu, aby to bolo skoršie postavené a to by riešilo, lebo ten tunel to, tam ešte neviem, aké rizika vzniknú z hľadiska na tej strane, druhej strany Krpeliano proti. 2022, ja to berem. Ďakujem, uvidíme, čo si myslí verejnosť, v podstate diváci, sluchači, ktorí sú tu v sále. A prešiel by som na ďalšiu otázku, nechám na vás, kto sa rozhodne odpovedať. Otázka znie, aká je priepustnosť, strop v priepustnosti cesty prvej triedy medzi Žilinou a Čacou. A v podstate, ako riešiť situáciu, kým bude dobudovaná diaľnica D3. Neviem, kto sa rozhodne odpovedať, alebo všetci traja. Tak ja môžem len toľko využiť čísla, ktoré my sme teraz, čo som spomínal, robili celoštátne šítanie dopravy, čiže máme ako čo sa robí raz za 5 rokov. Aktuálne čísla, samozrejme tie intenzity na tomto úseku, keď zoberieme Žilina Čaca, sú rôzne. Sú tam úseky, ktoré napríklad za Žilinou už dosahujeme dneska väčšie čísla, ako napríklad pod Strečnom, kde sa už blížime k 28 tisíc. Treba podotknúť, že pod Strečnom po otvorení R1 na malinko oproti predchádzajúcemu ščítaniu čísla klesli. Čiže my vidíme, že tá R1, ktorá sa dokončila dneska, tí, čo idú zo západu na východ, vo väčšej miere využívajú trasu R1 a potom vlastne prejdú až na tú východnú D1. Čiže to, tá dobudovanie tej príbiny akože pomohlo z pohľadu intenzít. No a tu tie intenzity sú, by som povedal, z pohľadu intravilánových asi najvyššie, keď dáme to Strečno preč a hovorím hneď za Žilinou, je to okolo 28-29 tisíc a potom sú tam príčací obrovské intenzity. Čiže a hlavne vidíme, sú to nebezpečné úseky, lebo nielen intenzity, ale vlastne pri tom sa rozhoduje, aká je tam aj bezpečnosť tej dopravy a tých smrťakov, ktorých na tých nebezpečných určitých úsekoch tam pribúda stále a až tá diaľnica pomôže. Takže ja si myslím, že tam sme už na rôznych za hranicou priepustnosti, ale bohužiaľ musíme čakať a tú dopravu musíme zatiaľ riešiť tak, ako je. Ten charakteristika aktuálnej situácie, existuje nejaký spôsob riešenia, kým bude dobudovaná diaľnica D3, ako tú situáciu riešiť, aby sa ešte viac nezhoršovala? Ja môžem za podnikateľov povedať, že tie Čaci, to je D3, lebo D1 sa tu spomínala, že D1 vieme, že tiež vidíte, keby ten tunel nezastavili roku 2002, keď sa prevazila diera, tak dnes by v pohode tuto riešili kolegovia z NDS-ky iné úseky a ešte Slovenská správa CIS bez problémov by riešila tú skalu na Strešne a nebol by problém zavrieť to tam. Teraz to bude veľce zložité a keď si zoberieme cez týždeň, keď sa to bude zatvárať, v tých niektorých kritických momentoch, keď sa to musí na chvíľu, niečo sa tam bude musieť prekladať, tak ohrozí sa ekonomika vzájomná. Nie len tu, nie len ekonomiku kraja. Ekonomika Slovenska, to je západ-východ. My máme okolo 17%, 15% exportu do Česka a 20% do Nemecka. Keď to zoberieme, že tí od Prešova všetci by mali tak, ktorí sa potom cez Trenčín alebo Zlín nám tradial to. Takže to sa nedá zrušiť, ako rozprávať, že budeme cestovať. To je jedna vec. Potom D3 v Čaci. Bodová závada je tranzit Čerčasu. Ministerstvo dopravy a NDS-ka urobili všetko doteraz, čo mohli, aj robia, viem, ale v D3, čo viem informáciu, čo bolo. Za mnou prišli pred dvomi mesiacmi z Čace, že aby sme my zorganizovali niečo v prospech D3, že to meška. A že treba rozpumpovať ich a tak, že tam zasa nerobí a zdržujú to. Nezdržujú to. Zistil som, že 12 pripomienok tam bolo, aj z mesta Čaca, ktorí zdržovali, oni si tam dali také požiadavky, že ktorí pôvodne tam neboli, alebo im zamietli a stále na nich trvali. Takže nemohli sa otvoriť obalky, tam sú už, obalky sa už plánovali otvoriť v decembri. A takže oni sú teraz z obliga národná daliča spôsob, že meška. Ja dúfam, že to v decembri aspoň nás to pripravia a tam sa muselo tá komisia zasadajú u vás, myslím, na ministerstve dopravy, ktoré posudzujú tie pripomienky, sa namietli a teraz to pôjde, musí sa znova ísť do začiatku. Ale tender je vyhlásený, chvála Bohu, takže už sa len otvorí obalky a potom už môže sa stavať. Tam, ale tam to je plus 3 roky.
teraz si zoberme to, že horšie situácia tým, že sa otvorí, neskôršie začneme stavať sa tranzit Čerčacu, to je Sočinové Čerčaca Bukov úsek, a teraz otvoríme z Polska diaľnicu, z Česka ide, i keď časť od Českého Tiršana sa presuje na Zvardoň, ale stále intenzívnejšie je obchod, ekonomika, keď rastie, to pribúda a tam sa budú z Ostravska, v Vroclavi, tam všetky pôjdu a v Čerci sa to bude schádzať. A v Žiline sa teraz rozchádza, kde ide na Balkán, pôjde cez R3-ku dole cez Martin a dojde do Bratislavy a ide tá ďalto. Takže tá R3 tam, toto bude kardinálny problém, tam nevidím riešenie, pretože teraz včera viete, sa rekonštruovať sa musí most prvej triedy tade, to je ďalší problém. Musíme to vydržať, my už nebudeme ani kritizovať, pretože v tomto sa nedá nič urobiť. To je situácia, osud, že niekto nerobil údržbu od roku 1980 toho mosta prvej triedy. Sa to tam zanechalo tak, ako to je. No a potom obchádza to cez Makov, to je plus 50 km, to není sranda. To není ako 10-20 km obchádzka. A potom žiadame ešte inú vec na odľahčenie, aby, a to je do kompetencií síce ešte v Slovenskej správe ciest, aby sa otvorila úsek krásno nad Kysucou Orava pre neobmedzenú vlastnosť, je tam nová cesta, zatiaľ kým sa Strečno bude robiť, a kým sa bude robiť. A musí tam námietky okolo Novej Bystrice, Starej Bystrice je obchvat. Povedzme si tak, že to by mohlo tam dočasne ísť, pretože aj tam je veľa podnikateľov, čo môžu veľa sa odľahčiť týmto, kým sa postaví tunel a opraví Strečno. Takže a Brodno Kysucké, to je ďalší problém. Úsek Kysucké Ovčadnica, aj vieme, že na to nie sú momentálne vyčlenené peniaze, tam vydržíme aj do ďalšieho obdobia. Dúfame, že ešte budú tam peniaze kohezné nejaké. Ale ten úsek je mimo cesta prvej triedy a je mimo. Ale Brodno Kysucké a tranzit Čerčac sú ten najväčší problém pre našich, toto však to poznáte aj vy osobne. A prekvapuje ma, že tam dokonca Poliaci už poslali obchádzkové cesty po tom drevenom moste v Čerci okolo Slovenie, niekto to pozná. Pán August? No, ja by som zase išiel asi do tých skôr finančných záležitostí. Čo sa týka tej priepustnosti, tam je to jasné. Keď je tá intenzita asi na tých 30 000 aut, tak tá cesta prvej triedny, ona proste nemá tie parametre, čiže jediné riešenie je fakt tam potiahnuť tú diaľnicu. Všetko iné to sú prakticky neefektívne riešenia. A zase sa dostávam do tej roviny, že či nejaké kohezné fondy ešte ostanú pre nejaké úsek. Momentálne už nie sú. Proste tie ceny, ktoré sme momentálne otvorili, tak vieme, že len Čerca, Bukov, Svrčinovec je o 40 miliónov drahšia, ako je predpokladaná hodnota zákazky. Čo je druhýkrát v histórii tohto štátu, čo sa to stalo. A prvýkrát, keď sa to stalo, tak tá zákazka bola zrušená. Čiže už aj tie ceny, ktoré sme takto našli, to proste robí trh, to nevieme ovplyvniť a aspoň momentálne aj z mojej pozície to absolútne neviem ovplyvniť. Je to proste to, čo si nájdete po minulom vedení. A tie ceny, aké sú, keď ich porovnáme s tým, čo máme alokované z kohezného fondu, tak už teraz momentálne sú nie veľmi dostačujúce. Čiže tam budeme mať veľmi, veľmi ťažký čas vôbec nájsť všetky tieto prostriedky len na tie tri obálky. Čiže tie ostatné úseky na D3-ke tým pádom nemáme momentálne pokryté. Samozrejme, aj tá príprava niečo trvá, ale tá príprava je pomerne v dobrej fázi. Tam vieme otvoriť tie ďalšie úseky okolo Kysuckého Nového mesta v roku 2018, ale za predpokladu, že to bude finančne kryté. A finančne kryté to môže byť už teraz momentálne len z realokácie z eurofondov, čo je samozrejme komplikovaný proces, ktorý môže trvať aj niekoľko rokov. Ďalšia takých možností je potenciálne nejaké PPP, alebo potom priamo štátny rozpočet. Keď sa bavíme o tom, čo platíme za diaľničné známky, za mýto a tak ďalej, tak NDSK je na to momentálne tak, že vie každoročne investovať do diaľnic a rýchlostných ciest, respektíve ich výstavby, asi len 20 miliónov eur, čo je prakticky smiešná čiastka. Samozrejme, na tom chceme aj pracovať, ale čo sa týka možno optimalizácie nejakých nákladov, ale nemyslím si, že my budeme vedieť urobiť väčšiu čiastku asi ako 50 miliónov ročne, čo vieme investovať do diaľnic. By som tam možno len spomenul, že rakúska NDSK, tzv. ASFINAG, oni majú už celú sieť, je to veľká tranzitná krajina a oni sú schopní investovať z vlastných zdrojov 1 miliardu eur. Ale to je zase tým, že majú každý úsek de facto spoplatnený. Takže
Tie problémy v NDSK sú skôr takého charakteru, že sú finančného. V roku 2014 bola NDSK zahrnutá do ako verejná inštitúcia do okruhu verejných financií. A tým pádom, keď NDSK vydá dlh alebo sa zadlží zo strany bank, tak ten dlh sa započítava do verejného dlhu. Čiže aj to obmedzuje de facto nejaké finančné možnosti NDSK. Čiže momentálne sa môžeme pozrieť na, čo je veľmi nepravdepodobné, že by NDSK bola vyňatá z Eurostatu, čiže jej dlh by nepadal na balance sheet celej republiky. Alebo potom fakt treba negociovať s ministerstvom financií, aby sa ten štátny rozpočet, momentálne NDSK disponuje asi 120 miliónmi eur ročne na investície do diaľničnej siete. Čiže aj tých 300, tam je to delené medzi prevádzku, medzi SSCčko, čiže v čistom, keď napočítame štátny rozpočet, vlastné zdroje NDSK, tak sme možno niekde pri 150 miliónoch, čo na tieto úseky by to trvalo fakt niekoľko rokov, aby sme vôbec len tie finančné prostriedky našli. A ako vieme, momentálne najviac vecí, keď si zoberieme faktické na mapu, keď sa pozrieme, tak sa stavia okolo Martina, Žiliny, Kysúc. Takže momentálne nemáme ani jeden väčší úsek rozostávaný napríklad na východnom Slovensku. Takže to je tiež nejaký balans, ktorý asi by sme v krajine chceli mať, aby sme sa nestretávali s tým, že ako hovorím, tie jednoduchšie krčmové reči, že proste tu sa aj tak nič nestavia. Samozrejme, tie intenzity na východnom Slovensku sú markantne iné, ale asi keby sme sa riadili len logikou Jaspersu, tak tie rýchlostné cesty alebo diaľnice niekde vôbec asi aj nepotrebujeme. No. Takže to je taká aj filozofická trošku otázka. Ja si myslím, že aby tá výstavba diaľnic rýchlostných ciest bola zdravá, Slovensko potrebuje plus minus skoro do 1 miliardy eur ročne, aby sme proste nezastali niekde na vavlinu. Lebo to teraz reálne hrozí, keď dočerpáme tie posledné zbytky eurofondu, ktoré máme alokované na obdobie 2014-2020. Ďakujem pekne, zodpovedali ste aj moju otázku v podstate, ako pokračovať ďalej v tom ďalšom finančnom období, keď možno sa nebudeme môcť koliehať na finančnú injekciu z eurofondov, či je riešením teda štátny rozpočet a kombinácia PPP projektov, alebo ešte nejaký ďalší model, ktorý sme nespomenuli? No ja by som tu povedal, že samozrejme PPP projekt ako doplnková forma, tam, kde to vyjde ekonomicky, kde hovoríme tá hodnota za peniaze, že tak, ako sa aj teraz posudzovalo, tak sa dá, ale z pohľadu nie je veľa, by som povedal, nie je veľa príležitostí na Slovensku túto formu využiť. Možno ešte dve, tri úseky by sa dali nájsť. Tam len pre zaujímavosť, veľmi dôležité pri tom, že to, čo aj v zmysle nejaké metodiky sa musí posúdiť, či je to ekonomicky zaujímavé alebo nezaujímavé, a že či teda na konci dňa sa schváli ten PPP projekt. Samozrejme, dôležité sú tam intenzity, dôležité sú, či ten stav bez projektu, či napríklad tá cesta prvej triedy, väčšinou je to, čo nahrádza budúcu diaľnicu, či ide viac cez intravilány, extravilány, lebo tie socioekonomické benefity, ktoré sa tam vyrátajú, tam len, kde vyjde tá hodnota, lebo samozrejme PPP projekt má tú hlavnú zásadu, že je to drahšie, je tam hodnota peňazí a ďalšie faktory tam vstupujú. A vlastne, ak tie prínosy sú aj napriek tomu, pre tú spoločnosť veľké, vtedy je výhodné využiť ten PPP projekt. Ale tu si skôr myslím, že jedna z možností, čo je, ale keby tu sedeli ministri z iných rezortov, asi by nesúhlasili so mnou, je možno akože nájsť zdroje v iných operačných programoch, ak by sme ich nevedeli efektívne a dostatočne využiť, lebo stále beriem, že dopyt po tej cestnej infraštruktúre tu je. Ja predpokladám, že aj v rámci Európskej únie budú prebiehať nejaké debaty, či je tu Európska investičná banka, proste nejaké úverové zdroje. NDSK určite sa zaoberá aj možnosťami do budúca nejaký úverov, ale je to zase ťažké z pohľadu toho štátny dlh a všetkých tých, ja až nie som taký makroekonom, aby som úplne tie veci vedel vysvetliť. Ale ja si myslím, že Európa bude hľadať nejaké nové formy financovania na to, aby tam, kde tá infraštruktúra není stávaná, aby sa tie zdroje hľadali. Ja by som tam možno len doplnil to, že dostaneme peniaze z NDSK, z EIBčky, to nie je absolútny problém, my to vieme dostať aj na trhu, my dokonca vieme vydať dlhopisy, len sa to zapisuje k celkovému štátnemu dlhu. Takže je úplne jedno, či to vydá naša agentúra pre dlh a
a jeho obsluhu ARDAO, alebo to vydá, alebo emituje NDS. Takže to vlastne nerieši daný problém. Daný problém momentálne, ktorý brzdí, by som povedal, ten rozvoj, alebo proste to zadlžovanie sa v zmysle stávania infraštruktúry je dlhová brzda a respektíve Eurostat. Takže preto možno sa zaoberá aj otázkami, ako je nejaká investičná výnimka z nejakého strednodobého pohľadu možno má svoj význam. Lebo ja by som povedal, v niektorých tých úsekoch, ako sa máme D3, tak tie čísla sú, alebo tie intenzity sú jasné a presne, že potom už platí len to príslovie, že tá najdražšia diaľnica je tá nepostavená. Takže tam podľa mňa asi to nedáme o tej diskusii a fakt potom sa treba zamyslieť aj so všetkými makroekonómii, lebo výstavba tých diaľnic z fiškálneho hľadiska má najvyšší fiskálny multiplikátor, dokonca 1,2, 1,1 záleží. Takže aj tie peniaze, ktoré sa dajú do tej ekonomiky počas výstavby, zamestnanosť, DPHčka, proste ten región sa rozbehne a tí ľudia majú prácu. Takže tam presne vidím aj nejaký ten potenciál pre ten východ, lebo tá najväčšia nezamestnanosť momentálne je skôr v tých ľadových dolinách, či už je to smerom na severovýchod Slovenska, kde by presne táto R4 vedela trošku pomôcť aj s týmito socioekonomickými benefitmi. Nehľad vám tam slovo, zostaneme ešte jednou otázkou pri D3. Pýta sa, L je iniciálka, nevieme kto to je, či by nemala dostavba D3 dostať prednosť pred výstavou tunela Považský Chlmec? Tunel Považský Chlmec? To je Považský Chlmec, je na D3. To je na D3, áno. To je strážov Považský Chlmec. Súce dostať prednosť pred tunelom Považský Chlmec, pani Cažilina, neviem. A neviem, ktorý tunel, lebo ten tunel Považský Chlmec je práve na tom úseku Žilina Strážov, Žilina Brodno. To je súčasť D3. A to je súčasť D3 a tu len sa dá zopakovať to, že tá otázka je, či by nemala D3 dostať prednosť. No ona prednosť už má, už väčšiu prednosť nemôže dostať, len aj tá príprava, čo spomínal tu pán riaditeľ, rôznych tých úsekov je v nejakom štádiu, lebo to nie je len tá výstavba už je na konci, ale vlastne pripraviť ten úsek a že tá diaľnica D3 dneska z pohľadu možnosti Slovenska má veľkú prioritu a nevidím, že by bola spochybňovaná, čiže úplne tam asi nebude. Prosím? Jak som to mohol vysvetliť, asi to nie je správne formulované. Moje meno je Januška, podnikám. Máme tam nejakých zamestnancov, ale poznám situáciu okolo iných zaťaženosťou, ktorá dneska tam v tom regióne je. Ja dobre poznám tú situáciu, keď zoberieme pri dostavbe tunela na Martina na Košice, bude odľahčená prístupová komunikácia medzi Žičovským podradím a Žilinou. Samozrejme, to bude úplne iné. Ja sa na to dívam tak, že dneska Žilina po strane závodu Kia má pomerne veľkú frekvenciu smerom na sever, nie na Bratislavu a možno ani nie na Košice, ale proste na sever. Ja z tohto pohľadu, ja teda nepoznám úplne tie štatistiky, ako sú tie dopravné zaťaženosti, ale ja si myslím, že sa malo dať prednosť strážov, ten tunel Považský Chlmec, ja to nazývam ale strážov Brodno, aby to bolo špecifikované. My sme mali dať trošku prednosť, že by sa robilo ten strážov, kde Žilina má pomerne slušný obchvatový systém. A dneska máme Kiu aj všetky tí dodávateľov smerom aj na Hyundai lokalizovaných na výpadovke zo Žiliny. To znamená, že či sme nemali začať radšej Brodno, Kisucké mesto, smer Česká hranica, ani nie Polsko, ale Česká hranica, kde tá frekvencia kamionov, to určite viete. To znamená, že ten tunel je nákladná záležitosť strážno Brodno a myslím si, že keď sa to na to pozrieme zo strany Žiliny smerom na sever, a frekvenciou, keď sa postaví Budná Skala, tak si myslím, že ten tunel nie bola taká priorita. Som o tom presvedčený. Už tam s tom rozumiem. Aby som to dobre vysvetlil. To znamená, že dneska máme frekvenciu ťahu Žilina, automobilky, Zlatého trojuholníka, Horemo, Hyundai, Vidice, všetká táto záležitosť. To znamená, že my sme mali začať Brodno, Kisucké, Čadca, Čechy. To je dneska najfrekventovanejšie. To Polsko sa mi zdá tiež také trošku vachrovaté. To znamená, že my po dobudovaní Dubnej Skaly smerom na východ, tá spojnica Hričovské podradie Žilina tu nebude úplne taký frekventovaný ťah, aby sme museli tam mať ten tunel na Kisuce. To by bolo pekne zjednoduché. Je to vysvetlené, chce niekto reagovať? Ja by som chcel reagovať k tomu, súvisí s toho Brodno-Kisucké. Brodno-Kisucké zase
to v rokoch, to bolo nejako v rokoch 2004 až 2010. My sme sa tým nezaujímali možnosť tým úsekom, ale potom som zistil pred 4 rokmi, že tam niekto naprojektoval okolo za tým, jak je tá pumpa, tady to malo ísť na, sa vrácať na pravú stranu, keď idete hore na sever, na tú kružovú križovatku, a tam to malo ísť do tunela, z mosta do tunela. A tam pravo mal byť tunel, normálne pod tými domami rodinnými, na pravo od tej súčasnej cesty prvej triedy, kde si, a mal byť ešte pod hladinou Kysuce. A toto sa teraz preprojektovalo posledné 4 roky a preto sa to zdržalo. Preto sa to nedalo urobiť, aby to bolo lacnejšie a rýchlejšie. Lacnejšie. Lebo ten tunel, zoberme si tak, neviem, kto to tam navrhol, hovorím to, tu boli také našlapné míny, čo sa prevzali do roku 2006, že čo tam vyžívali projektanti, nechcem, to bolo niečo hrozného. Tak chvala mu, sa to teraz na stopy, aj sa to odsúhlasil, vyrýšil sa tá benzínová pumpa, tam to blokoval ten pán, ktorý vlastnil tú benzínovú pumpu, nesúhlasil v žiadnom prípade, nakoniec našli riešenie, ministerstvo dopravy s ním a urobilo sa to, takže už je on upokojený. Takže tam boli rôzne také blokácie, čo sa to brzdilo. A preto Bajská projektov je prípravy a EIA, a DURKY a všetky tieto veci. Teraz sa to musí úplne od začiatku. A preto Brodno-Kysucké, ako hovorili, začne až 2018. Ešte neskôr ako čať sa tento, ale Brodno-Kysucké, dúfam, že sa začne v tomto plánovacom období, v každom prípade. A peniaze. To hovoril pán generálny riaditeľ jednoznačne. Ja som bol zrozený, keď sa plánovali peniaze na túto novú 7-ročnicu Európskej únie, to na 7-ročnicu to kratšie, ročnica, 7-ročnica, no, máme tam aj komisára, keby si boli ministri, inde. Že zrazu ministerstvo dopravy dostáva na diaľnice menej ako v prvom plánovacom období. Prvé 7-ročnice, to bol pre mňa šok. A kde sa potom nakoniec som chcel, že tie peniaze, ale dostávame celkové viac. Tak ako to potom? Nakoniec sa to rozmerali, tam boli tie logistické skupiny a si to dali na zdieľkávanie. Doslova na, ja nechcem menovať a voľbiť popularitu toto jedna, keď boli voľby, alebo politická snemávala, všetky peniaze dať do diaľnic a nič sa aspoň nepreje na vzdelávanie. Nehovorím, že vzdelávanie je potrebné, ale a iné veci, inovácie, ale tak ďalej. Ale aby sa ešte pridalo a ubralo sa ministerstvo dopravy a s tými problémami, čo tu dnes riešime na celom Slovensku, no a aj na železniciach, aj na týchto, jak sa volá, cestných doprav, že sa dalo na ministerstvo dopravy menej týchto fondov a teraz majú riešia problém, že tam nemajú ten úsek, kde chýba. A Turany Hubová, my vidíme, to je ideálny kandidát na PPP projekt ináč. Myslíme si. To určite zdieľam názor. Ja by som ešte možno dal jeden údaj, keď si narátame celú diaľničnú sieť, že diaľnice, rýchlostné cesty, tak momentálne tá odhadovaná hodnota tých zákazok všetkých by bola asi 21 miliard eur. Keď to porovnáme s tou alokáciou, ktorá je niečo cez 14 miliard eur, tak 6 miliard nám stále ešte chýba. Samozrejme, my nemusíme mať každú jednu R v plnom profile so všetkými tunelmi vystavanú na Slovensku, aby si myslím, že tá sieť fungovala. Ale myslím presne tieto primárne úseky s tou intenzitou od 20 000 vyššie, tie by proste tam stať mali. A tam platia je to pravidlo, čo som povedal, že tie nepostavené diaľnice sú tie najdrahšie. A ja sa tiež tak trošku v nemom úžase dívam na to, že 1,3 miliardy eur pri veľkosti týchto projektov je proste kvapka v mori. Je asi 1/20 z toho, čo reálne potrebujeme pre diaľnice a rýchlostné cesty. Takže ja si myslím, že príde aj k nejakej racionalizácii a že Európska komisia v nejakom bode aj pochopí, že aj pre socioekonomické benefity bude najlepšie, keď dodatočne realokujeme z nejakých iných operačných programov, presne na operačný program, ktorý vie stavať diaľnice a rýchlostné cesty. A tým pádom sa nemusíme baviť o tom, že ktorú je tak kartu alebo ktorý tunel postavíme ako prioritu, či budeme prioritizovať Kysuce, Oravu, Sorošku, no to ani nespomínam, to je tiež veľmi komplikovaný úsek. Takže myslím, ten každý región, ten každý kraj si vie nájsť takéto to bolavé miesto, ktoré stále môže obielať a bude to pravda, bude to čistá pravda. Proste potom veľmi je ťažko niekomu rozhodovať, keď má pomerne malý balík a povedzme ešte k tomu niečo sa vysúťaží trochu horšie, ako by sa malo, že odsúdime tento kraj, že 10 rokov nebudete mať rýchlostnú cestu alebo diaľnicu. No a tí mladí ľudia čo povedia? No tak sa odsťahujú niekde, kde tá infraštruktúra je a potom prídeme o 20 rokov a povieme, však tu na ani rýchlostnú cestu nie.
treba. Takže to je bohužiaľ taká nie je možno najlepšia vízia, ale ja dúfam, že aj komisia, aj vláda ako celkovo, však samotná vláda konštatuje, že diaľnice a rýchlostné cesty budú priorita, len potrebujú robiť aj tie finančné rozhodnutia, aby sa to stalo realitou. Ja by som ešte doplnil na tú otázku. Tu už to bolo, ale v podstate jednoducho to bolo povedané, že my tu trpíme na tú minulosť, že príprava niektorých tých úsekov bohužiaľ z rôznych dôvodov nebola. A my keď sme napríklad v minulom programovacom období chceli minúť financie, tak nevždy sa išlo podľa tej priority dopravnej, ktorú vy tu spomínate, ale sa išlo aj podľa toho, čo bolo pripravené, čo bolo v akom stupni pripravenosti. A úplne by som nezatracoval ten úsek Žilina Stražov, Žilina Brodno, lebo my sme tam robili dopravný model. Keď sa dokončí, predpokladám a dúfam, že v budúcom roku by mal byť dokončený ten úsek. Vlastne 10 000 vozidel nevojde do Žiliny smerom od Bratislavy, ako podľa dopravného modelu, dneska tam máme pred Žilinou intenzitu okolo 24-25 000 vozidel a zhruba 10 000 vozidel vlastne nám nevojde do Žiliny, ale bude využívať tento úsek. Samozrejme, čiže minimálne Žilina ako mesto, teraz hovorím o Žiline ako meste a toto, čo my tu máme v tej Žiline už niekedy problém, tak Žiline to určite ten úsek pomôže. Samozrejme, tomu, čo vy hovoríte, to už nie. Čo spomínal variantil po Nekomory, ja by som dodal na poriadok variant do tunela presadila pani Mušková poslankyňa za Mečiara, ešte to vieme. Ja som pamätník, 25 rokov sa bolo toho motáno. Bola poslankyňa, že? Áno. Mnohí mali viac vtedy. A ja si myslím, že Národná ďalničná spoločnosť sa tomto problematikou vôbec nezapodievala. Tam nebolo nakreslené nič. Aby som to uviedol na poriadok, pretože ja som s predchádzajúcov aj s pánom Chomom ešte pred tým, čo bol 4. vláda je pri tom, čo sa s tým zapodievam ako pre naše mesto, aj pre inú túto diaľnicu. Takže tam nebola nakreslená ani čiarka. Bolo tam súdny spor s pánom Sukeníkom, čo blokoval pumpu, to sa vyriešilo, takže diaľničná spoločnosť v minulej vláde prišla a povedala, že sa to zvíni na... Keď sa tam prvýkrát ste začali zapodievať, že sa to zvíni na tuneli, tak ja som s vami bol iniciátorom, kde sme spravili nejakú schôdzu s obcami, s podnikateľmi, s inou a sa to pomerne jednoducho presadilo na variant na pilieroch. Aj chvála Bohu. A myslím si, že až teraz sa to začalo kresliť, to znamená, to musíme, aby sme dodali na veľa ľudí, to trošku alibisticky používalo, že sa chcete dať do nejakého tunela a že sa to nemôže stávať, takže to nie je úplne pravda. Ja si myslím, že tá štatistika, tunel Strážov Brodno bude úplne iná, ako keď sa odkloní smerom Dubná Skala, takže myslím si, že tá detrojka, alebo dneska Kysucké Nové Mesto, teda tá diaľnica na Čacu je dneska dané tou dohodou medzi Kijou a Hyundaiom a vládou, kde to bolo prisľúbené ešte za vlády, myslím, že tam je Rusko na ministerstvo hospodárstva, že táto diaľnica bude mať prioritu, to samozrejme sa vôbec nedrží, ale dneska, ja neviem, či ako poznáte situáciu v Kysucké Nové Mesto, cestu do Iny, dneska máme Inu, najväčšiu fabriku v regióne, počtom ľudí je možno väčšia ako Kia, samotná Kia, tu má skoro 5000 ľudí. Dneska týchto 5000 ľudí deň okupuje mesto, kamióny, všetko to. Dá sa povedať neúnosná situácia, každá nehoda je veľká komplikácia. To znamená, že v tomto prípade, keď pozrieme priemysel Žilina smerom na Hyundai, ten tunel je trošku zbytočný. Dneska už samozrejme sa musí dokončiť, ale tá priorita mala byť asi trošku. Dobre, ďakujem pekne za príspevok. Ja aby som posunul trošku aj ďalej tú debatu, dovolím si jednu otázku od Petra ešte spomenúť. Tá sa týka tunela Žilina pri Bánovej a tiež je v podstate spochybnená jeho výstavba, či bola efektívna aj vzhľadom na geologické podložie. Takže posunieme sa aj k ďalšiemu tunelu pri vašej odpovedi. Nech sa páči. Ja neviem, či som odhodlal na to, ale ja si myslím, že ja som fanatom na tuneli, ale jedi ako ten Korbelka, my tam nesúhlasíme, čo sme sa analyzovali, pretože hľadiska časového je to až veľký rizik, ale okolo mesta tuneli je maximum najlepšie, pretože tam je ticho, v tom tuneli hluk zmizne v tuneli. Tí, čo ten hluk produkujú, môžu tam konzumovať, keď chce jazdiť. A chráni to urbanizované časti mesta, takže ja to nevidím ako tú Bánovanú. Tak všetko by sa dalo na pilieroch postaviť, otázka zde, že ten kopec tam zabázal v tom trasovaní. A zoberme tak, boli tu riešenie, ja vám poviem teraz, ešte poviem na ten východ. Na východe sa chcem povedať, postavilo, teraz všetko sa odoznalo na východe, keď si pamätáte,
V minulom štvoročnom období sa na východe rozpracovali všetky za pána Figeľa, všetky projekty ešte raz za pána Počiatka a teraz sa všetky rozdajú, že súvislá dálnica od Ružomberka až do Prešova a do Košíc, vlastne nehovorím o obchvate Prešova. Takže to mali postaviť, tak teraz by sa malo už postaviť tu. My sme mali väčšie intenzity dopravy, a takže nemôžu východňari povedať, že sa nestávalo u nich. Postavili sme ešte prednostne pre nich skôr, kde boli nižšie intenzity dopravy o 10 000 za deň, ako je okolo Žiliny a Martina. To je jedna vec. No a čo sa týka tých tunelov, ja si myslím, že to je dobré riešenie a podložie. No tak tomu nerozumiem, že geológovia musia vedieť, že keď sa robí podrobný geologický prieskum, ideálne sa stával ten Višňové. Tam sa urobila diera dopredu a už sa vie, aká je tam geologická situácia, takže tí Taliani, čo zostávajú teraz, tak nemajú s tým problémy. Teda nemali by mať, nehovorím, že nebudú mať, že nemôžu byť. Igor sa pýta, zostaneme ešte v okolí Žiliny, či v podstate môže niekto z vás potvrdiť informáciu, jedná sa o diaľničný privádzač Lietavská Lučka, respektíve križovatku a odloženie privádzača Porúbka priamo do obce Lietavská Lučka. Môžete potvrdiť, že takýto posun nastal? To zase ja neviem moc, toto by som sa... Počul som o tom, že niečo, ale nemám to ani tak ešte toto, ako to tam je, ale viem, že križovatka tam má byť, ale... Mám byť aj obchvat Lietavskej Lučky, takto Lietavskej Lučky až za Porúbkou tam má schádzať na pôvodnú cestu. Tak je to tam projektované. Bolo teda. Takže sa to nemenilo podľa vás, alebo... Neviem, ako nemám tie informácie. No privádzač ide toho metra, vlastne ponad Bičicu, ten Lietavská Lučka, ale neviem, či tam sa nejaké zmenilo. Dobre, ja aby sme nedávali slovo len cez slide, dal by som teraz slovo aj priamo publiku, nech sa páči. A ste sa pán bol prvý tam, ja potom by... Počkajte prosím na mikrofón a predstavte sa nám, buďte taký dobrý. Ja by som sa chcel spýtať na jednu, podľa mňa dôležitú vec. Za prvé, Slovensko sa, malo sa hovorí, ako sa má Slovensko napájať na cestnú a diaľničnú sieť ostatných okolitých štátov a európsku sieť, čiže napojenie Slovenska na maďarské komunikácie, na poľské a na české, čiže prepojenie Slovenska, to sa povedať, na tieto okolité štáty. A potom je samozrejme dôležitá tá cesta, podľa mňa, Prešov, diaľnica Prešov, Svidník, ale veľmi dôležitá je rýchlostná R3 medzi Žiarom a Martinom. A lebo to je doprava z Maďarska smerom na Katovice aj smerom na Krakov. A o tom sa ako si nič nehovorí a to je jedna z najdôležitejších spojníc medzi severom a juhom cez Slovensko. Čo? Tomu to poviete. Ja len doplním, že bol to schválený ako hlavný európsky koridor 1.1.2014. To vtedy to bol len doplnkový. A teraz je to schválený ako hlavný. Tak to bol na slovenský, Slovácia a Európska únia to prehodnocuje raz za 7, neviem, rokov, to oni si vedia, tieto koridory. Takže je to povýšené. Otázka znie, len čo postaviť, lebo pri Martine tam je prepočítané, čo máme my, staré merania. Pred 5 rokmi sa naposledy robili cez, túto tam bolo 20 000 aut, v Rybovcách je 17 000 a v Turčianskych Teplíciach je 10 000. Takže ten potiaľ to je horšie, tam Chrenické Bane treba vyriešiť. Áno, aj presne to potrebujem, hľadiska logiky to má, pretože sa zlie doprava v Čaci, Broslavská, Ostravská a Katovická a Skraková ešte, a v Martine sa zlie ešte, sa mala zliať z Krakovská, Malopolská, a potom sa ide to na juh, na dojech sa ísť na Balkán, je to logické. Že by to tady malo ísť, no aj by to vyhovovalo po tú, miesto tej betonky, ten Jaspersu by to malo vyhovovať aj. Ale my sme za to, že sa postavili len odpilový polovičný profil, nemusí sa robiť plný profil. Tak sme aj súhlasili na severe, aby Skalité, pretože tam bolo 2,5 tisíca aut, lenže tam bola preto, pretože roku 2000 tam niekto dal tabuľu do 7,5 tony, ale dali tam cestu prvej triedy, lebo museli, lebo to bol to hlavný európsky koridor. No tak, a nemohli tam vôbec aj autá. Poliaci majú vtedy postavili 42 km od hranice, štvorprúdovka od Živca, v polovičnom profile to majú od hranice a my teraz dokončujeme konečne našu stranu. Poliaci najmä tlačili na túto stranu a potom
na R4-ku tlačili. Tlačia teda. Pán Palčák. Ja by, nech sa páči. Ja by som tiež povedal napríklad na tie štúdie, že oni vlastne merajú, aká je situácia teraz na určitom úseku, ale presne, že keď postavíte ten daný úsek, napríklad, že tu bolo spomenuté, že na východnom Slovensku sa dali do užívania pomerne značné úseky, tak tam napríklad intenzita v tuneli Bránisko automaticky stúpla. Čiže je celkom normálne, že keď ľudia postavíte cestu, tak po nej začnú jazdiť s vyššou frekvenciou mnohokrát. Takže niekedy ono to môže byť také lákavé povedať, že tam bude jazdiť len, čo viem, 2000, 5000 aut denne, ale tá realita, samozrejme, keď sa to otvorí, to pekná nová cesta, môže byť dramaticky niečo iné, možno po pár rokov. Všeobecne ministerstvo dopravy momentálne robí na takom, by som povedal, komplexnej štúdii celkovej dopravnej stratégie do roku 2030. A tam sa presne ráta aj s relatívne dosť veľkými navýšením týchto intenzív, napríklad na R4-ke, to je z titulu napríklad tej tranzitnej dopravy. A tam si myslím aj to, čo ste vyhovorili, R3-ka, určite sa treba zaoberať napríklad aj takým polovičným profilom, čo je momentálne možno jedno z tých takých kompromisných aj najlepších riešení. A potom samozrejme, keď je tam taká pekná cesta, tak si zase zmerajme intenzity a možno o pár rokov sa dá postaviť plný profil. Ja úplne nie som toho fanúšikom, lebo naposledy, keď sme boli na Skalitom, aj v tuneloch, aj na mostoch, tak nám tí ľudia povedali, že je taká trošku škoda, že sa to stáva len v polovičnom profile, lebo ekonomicky už tam máte, proste už je to celé v prevádzke a zrazu stávate len polovičku, čiže ekonomicky zase to nemá tú najlepšiu logiku. Takže treba nájsť schodné cesty. Ja si myslím, že pre tú R4-ku možno fakt by bolo schodné urobiť len jeden pruh alebo polovičný pruh. Možno niečo potenciálne sa vieme pozrieť na R3-ku a tam by som zase povedal, že otázka je to financovanie a zase keď si nameráme nejaké tie intenzity, možno nám to vyjde na to PPP, ale ja všeobecne nie som veľký fanúšik hovoriť, že čo nám vyjde a nevyjde na PPP. Proste keď raz štát povie, že áno, tú cestu tam chce mať a stále sa len zapodievať proste nie cashovými vplyvami, ako je napríklad konkrétne socioekonomické benefity, tak potom fakt môžeme chodiť okolo horúce kaše niekoľko rokov a nič poriadne sa nepostaví. Takže ja si myslím, určite stávať tie úseky, kde vieme preukázať na 100% vysoké intenzity, čo je prípad D3-ky, a potom možno byť trochu kreatívnejšie, ale tam fakt si musíme uvedomiť, že tie finančné prostriedky momentálne sú extrémne limitované. Takže pokiaľ nedôjde k nejakej zmene, či už k nejakej realokácii, navýšeniu prostriedkov zo štátneho rozpočtu, tak zase sa baviť o týchto úsekoch momentálne ani nemá veľký zmysel. Ja len stručne doplním, keď si zoberieme Slovensko, ideálne by zo Slovenska bolo D1, ktorú chceme, a dve severo-južné prepojenia, D4 na východe, tu keď zoberieme D3, R3, a to z pohľadu toho základu obslužnosti Slovenska, že by sme mali tranzit sever, teda spojenie východ-západ a dve spojenia sever-juh. Samozrejme, keď by vyšli peniaze, aj tá južná trasa východ-západ by bola dobrá. Takže... Tu bola jedna otázka. Prepáčte, môžem poprosiť z tej predchádzajúcej otázky vyjadrenie, pretože sa vyjadril pán riaditeľ obchodnej komory, pán Palčák, to, a on je miestne príslušný k tomu, k tej predchádzajúcej otázky, k tomu privádzaču tá porúbka, teda že sa má odkladať a teda že sa bude meniť tá križovatka Lietavská Lučka. No momentálne Lietavská Lučka tam nezaznamenáme žiadne, tam je všetko podľa plánu, takže zatiaľ takto informáciu nemám. Môžem? Meno vás poprosím. Blahušiak, primátor mesta Turany. Ja by som sa chcel vyjadriť v podstate úseku Turany-Hubová. Treba povedať, že už možno 20 rokov sa točím okolo diaľnic poriadu samosprávy. Turany-Hubová si myslím, že je problém v prvom rade lobistický, čiastočne Enviro. V súčasnosti vidím úsek Turany-Hubová ako najlepšie riešiteľný povrchovým variantom. Z dôvodu, že sú vykúpené podzemky, stavba je pripravená. Pripravená je, si myslím, už aj viac menej projekčne, aj s tou variantou odklonenia od domňaného zosuvu. Ten domňaný zosuv je vlastne spôsobený čiernou ťažbou a myslím si, že keď v minulosti tam robili komorové odstrely, to boli pri ťažbe dolomitu, ktoré boli 10 metrov hlboké priemeru výšky človeka, dali tam dynamit, a ten
kopec nepadol, tak nepadne ani teraz. To hovorí aj skúsený minéri z toho kamenolomu. Je to vlastne len povrchový zosun tej zeminy, ale v podstate dobre, zosunul sa to prosunulo viac menej k válu a ten variant je priechodný až do tunela medzi Ľubochňou a Rojkovou Havra. Je vyriešený obchvat rašení nízka v Rojkove, takže vyriešené sú aj enviro problémy, čo sa týka dravej zvery, medveďov, prisov. To všetko bolo vyriešené už v období, ešte keď sa neuvažovalo tunelu. Najviac boli tam vyčlené v minulosti, to treba povedať na rovinu, čo mám informácie, 360 miliónov eur z európskych peňazí, o ktoré sa prišlo. Čiže už keby toto bolo riešiteľné, už tá ďalnica je postavená, sme taký bohatý štát. Vykúpené podzemky plus peniaze. Z pohľadu nášho mesta treba povedať, že pri variante Korberg, čiže to je ten tunelový, Národná diaľničná spoločnosť už dala súhlas na ťažbu štrkov v trase novej prípadnej diaľnice, čiže čaká tam problém prípadného súdu na hrade škody, to je dosť veľké územie. Z pohľadu Turca v Korberke je významný zdroj, tretí zdroj vody, ktorý v prípade havárie zdroja necpali, zásobuje územie okolo 70 tisíc ľudí, včetne Martina. Geologický priestup, ktorý robila Národná diaľničná spoločnosť, 2 roky dozadu myslím, že to bolo, v tej správe sa hovorí, príde sa o vodný zdroj Ľubochňa, o vodný zdroj Rojkov, príde sa o rašenisko, ktoré vlastne tento problém vyvolalo, čiže vznikne ekologická katastrofa tým, že tá voda vlastne z toho by mala zmiznúť, z toho kopca. Robili sme tunel Dubná skala, kde prišli sme o vodu. Prvý problém, teraz sme sa dozvedeli, že problém je aj pri tuneli okolo Ružomberka, lebo sa tam natrafilo na dolomiť 100 miliónov eur a viac, takže tunely stavať nevieme. Tak to vypadá. No a čo sa týka ešte ďalšieho, keď robili tie vrty, geológovia pred tými dvoma rokmi, tak pri tých vrtoch, malo by to byť aj v materiáloch Národnej diaľničnej spoločnosti tejto správy, tak tam došlo k prepadu vrtákov, tak pravdepodobne sú tam veľké krasové útvary, ktoré sú nenejšie preskúmané, čiže môže sa stať, že narazíme na jaskyne, ktoré vlastne pri tej stave tunela nás môžu zaskočiť. Samozrejme, všetko je ďaleko vyššie nákladné a spôsobí tam iné technické problémy. Naviac výrazne znehodnotí život obce Krpeľany. A k tomu, čo ste na začiatku povedali, že Ministerstvo životného prostredia už chce trasovať tú diaľnicu, tak to chápem, že ako keby sa rozhodlo. Tiež 2 roky asi dozadu bolo stretnutie na Ministerstve životného prostredia, kde sa zadávali úlohy alebo oblasti na posudzovanie vplyvu na životné prostredie. Doteraz nemám vedomosť, že by nás k tomu zavolali, alebo že by nejaké takéto posudzovanie prebiehalo, alebo nejaké výsledky, čiže asi sme boli buď vynechaní z tohto procesu a zrazu sa má rozhodnúť o nejakom trasovaní. Predpokladám, že z toho, čo som tam počul, že to trasovanie by malo byť tunelom. Takže myslím si, že z pohľadu našej samosprávy a vôbec toho kraja je trošku ináč, pre nás sa zdá výhodnejšie tá povrchová varianta, vzhľadom tomu, že už tam boli tie finančné prostriedky urobené, križovatka, alebo vložené, križovatka Turany je už hotová, nepočítalo sa tam pri stavbe. Ďakujeme pekne. Ale to sú konkrétne. A ešte jednu podstatu, veď sa pohľad tým končím. Tak ako je to dosť smutné, starosta Stankovia povedal, 50 ľudí im už tam zabilo na tej ceste. Je to smutné, ale je to fakt, keď to takto mám zohrať. Ja som, ako sa vrátil k tomu, čo som povedal, samozrejme ten povrchový variant, ten hlavný benefit je čas a peniaze. Myslím, že ten hlavný problém je to, že stále pretrvávajúci a možno aj opakovaný aktivizmus z viacerých strán možno to tlačí nejakým iným smerom, ale za každým proste Národná diaľničná spoločnosť, aj ministerstvo dopravy, aj hoci kto iný, kto chce stavať, tak je pri týchto stavbách viazaný tými posudkami EIA.
a momentálne ten posud bol vypracovaný a odovzdaný na ministerstvo životného prostredia a počas toho posudzovania to malo byť otvorené na pripomienkovanie všetkým stranám, takže bohužiaľ to bolo urobené začas, keď ja som ani na NDSK nebol, takže ani taký podnes som momentálne ešte nedostal, že niekto nebol vypočutý. To je proste niečo, čím sa možno dá zaoberať. Ale faktický stav je taký, že to posúdenie tých variantov je na ministerstve životného prostredia a tých možností zase tak veľa nie je. Ministerstvo životného prostredia môže povedať, že jeden alebo druhý variant sú možné, jeden je možnosť i pohľadu výhodnejší, jeden menej výhodný. Treba si na to počkať, možno to bude trvať ešte pár týždňov, možno mesiacov, kým ministerstvo životného prostredia to vyhodnotí a potom myslím, že sa tá debata otvorí na novo. Ja si myslím, že keď sa máme dočkať tej diaľnice do Košíc v skoršom termíne, možno skôr okolo roku 2022-2023, tak určite je to povrchový variant. Keď sa bavíme o tom tunelovom, tak vieme, že to geologické podložie aspoň v tejto oblasti je extrémne zložité. To isté vidíme pri tuneli Čebrať, čiže tunel Korbelka môže byť práve jeden najnáročnejší, ktorý asi tam môžeme mať. Takže aj všetko, čo ste povedali, je určite vecné a treba to zobrať v ohľad. A preto aj tá predpokladaná hodnota zákazky momentálne sa odhaduje niekde okolo 900 miliónov eur, čo je v podstate strašne veľká suma, takže... Ako tunel Višňové, taký predpoklad tam bol. To je tunel Čebrať. Ja viem, ale Višňové mal rozpočet podobný, predpokladaný. No, predpokladaný. Predpokladaný mal 884 miliónov momentálne, to asi tak polovica. Áno. Takže... Ja by som len chcel doplniť, ja som mal osobnú skúsenosť ešte predtým so SUVom, keď už vlastne bolo na spadnutie výstavba tohto úseku z eurofondov a tí environmentalisti, aktivisti, ktorí osobne písali listy na Európsku komisiu, lebo išlo európske peniaze a vlastne to sa zastavilo, až potom prišiel to, ten nejaký zákrok prírody do toho. A myslím si, že oni tú aktivitu vyvíjajú stále a práve, lebo my sme dosť s nimi boli v rozpore v tom čase, lebo ja som nevedel pochopiť práve tie ľudské životy, čo ste spomínali, koľko ľudí tam ročne zahynie. A my sme riešili pol roka, či nejaký medveď, a nemám nič proti prírode naozaj, či nejaký medveď prejde zľava doprava alebo neprejde, lebo to sa dá vytvoriť. Ale myslím si, že tam oni zohrávali najväčšiu a bohužiaľ Európska únia stále viac a viac počúva tieto aktivity, čo v určitom zmysle chápem, ale tu boli až také nadaktivity, čo tí environmentalisti robili v rámci tohto úseku. No, môžem k tomu doplniť, to zase to nahodili mi na smeč, lebo viete, to Turany Hubová mi vyniká napríklad ako pasa, ten tunelový variant a má spomalenie. A teraz nebudem špekulovať, niekedy možno troška zajedem, ale prví, čo písali do Únie, boli nejakí priatelia z EME, som počul. A ešte to bolo roku 2000, keď sa vzalo do PPP ten úsek, od Žiliny po Prešov, v rámci toho, hneď sa napísalo tá Brašovnisko. A tých priateľa zájme, my sme zistili, že Silvia Desi v Banskej Bystrici majú adresu. V tom čase minister dopravy tam povrchový variant som rozvíjal, pán Vážny z Banskej Bystrice. No a keď sme napísali do tlače, som to niekde v televízii povedal, že je to zaujímavé, že priateľia zeme sa starajú z tej Banskej Bystrice, tak sú takú starostlivosť majú o Žilinský kraj, Turany Hubová, o Rašelinisko a že to ide okolo chránené, okolo parku národného, že sa nestarajú o jednotku, ktorá má prechádzať cez Národný park Nízke Tatry. A ešte Natúru, tam není Natúra, hovorím. Tak som dostal odkaz, že oni to sledujú, že sa nech sa nebojí. No, vidím, že... Ale potom bola odpoveď taká, že druhý list, čo išiel, a ešte rafinovanejší za ministra Figela, to už prezal BirdLife, ochrana vtákov, niekde na Mlynský Hnívok sídlia. A to bol tak rafinovaný list, tak to, keď som ho čítal, ten materiál, čo bol do komisie poslaný, elegantne to spravili, tam niekto posunul tú trasu na úseku dĺžkom 200 metrov o vedľa, takže to nemalo EU. Takže to bolo napadnutelné aj právne. Zas sa to spomalilo. A ja sa obávam, že či boja sa ministerstvo životného prostredia nejaký alibizmus, že podporu, práve osúhlasíme Korbelku a máme pokoj
veľmi mentalistami. Aj keď nám Únia odsúhlasila už povrchový variant, tiež môžeme rešpektovať na rozhodnutí Slovenska a MŽP a MD, že či bude to alebo to. Takže ja sa obávam, že aby sa chlapsky zachovali a prospech ekonomiky a podnikateľov, že tie dane platia podnikatelia hlavne a odvádzajú a je to na efektívnosť ekonomiky. A aj tie 2% dostávajú tiež tie organizácie, tieto neziskové, tak ja si myslím, že mali by si tiež, keď sa splnili podmienky Európskej únie a povrchový variant, prečo by sa nemal stávať? A MŽP by malo tiež rešpektovať a nie, ale skôr skrývať hlavu do piesku, že menej problémov a nebudú nám protestovať a tak ďalej. Dobre, ďakujeme. Blížime sa k záveru. Postupne máme posledných maximálne 10 minút. Otázok je viac ako na 10 minút, ale ja by som predsa len vyzvihol niektoré z nich. Jedna je adresovaná na pána riaditeľa Augsta a týka sa v podstate toho, čo s vysporiadanými pozemkami v prípade pretrasovania diaľnice. Konkrétne v tom úseku Hubova-Ivachnova. Pardon, Turany-Hubova. Tak v prvom rade je to asi umrtvená investícia, keďže tieto pozemky čisto logicky naspäť môžete predať, keď je o to záujem, alebo proste ich môžete mať vy ako v užívaní, ale to užívanie asi tam nebude nejaké vecné, takže je to de facto umrtvená investícia tým pádom. To je celkom logické. Ale ako hovorím, aj NDS, ministerstvo dopravy tiež musí, ako inak sa vlastne v Európe momentálne nedajú stavať diaľnice. Ja som si tam všimol aj taký koment, že keď sa dali niekedy postaviť, čo je proste možno tiež cesty alebo železničné spojenia o mnoho rýchlejšie, o mnoho väčších dĺžkách, tak proste tá odpoveď je taká, že momentálne tie kritériá, ktoré sú kladené a povedané za sebe, ono to ako nie je úplne že zlé, tak sú tak prísne, že dnes viacej pripravujete a negociujete s ľuďmi, ako staviate. Čiže keď viacej rozprávate, ako robíte, tak viete, že asi ten výsledok tiež nie je taký istý. A presne keď si to porovnáte, potom ešte aj, že musíte verejne obstarávať tendre, máte odvolávky na rôzne organizácie, napríklad UVO, aby posúdili napríklad právoplatnosť daného procesu, tak samozrejme sa vám celý tento proces enormne naťahuje byrokraciou a následne môže sa stať to, že fakt viacej byrokratizujete a nestaviate. Takže bohužiaľ toto je fakt dňa a niekedy ten proces môže vyústiť aj v to, pán tu už spomenul tie problémy s EIO, momentálne všetky vysúťažené úseky, či je to D3, alebo je to Prešov, Západ, Juh, alebo Vidovce pri Košiciach, majú problém kvázi s EIO, lebo presne to trasovanie niekde bolo posunuté o 200 metrov, niekde možno o kilometr a pol a zrazu ono je to tak legislatívne dané, že niekto môže povedať, že áno, tá EIA je neplatná a minimálne by ste mali robiť revíziu EIA. Revízia EIA znamená zase to, že sa začnete rozprávať so všetkými postihnutými, začnete prehľadávať zem, či sú tam rašeliniska alebo nejaké biotopy a tým pádom, presne ako ten laik by si mohol povedať, a zase sa nestáva. Ale to nie je problém ani NDS-ky, možno niekedy ani financie, ale fakt je to skôr procesno-byrokratický proces posudzovania danej zmeny. Čiže momentálne Európska únia je veľmi striktná. Je to, ťažko povedať, či je to vôľa ľudu, ale proste také sú dané podmienky a momentálne, keď chceme čerpať eurofondy, tak ich musíme spĺňať viac či menej do bodky, inak nám hrozia buď korekcie, alebo že nám tieto finančné prostriedky nebudú preplatené, čo znamená, že máme veľký problém, čo sa týka financovania. Takže možno asi takto na objasnenie celkovej problematiky. Dobre, ďakujem. K D3-ke myslím, že sme sa vyjadrili dostatočne. Je tu ešte jeden návrh, či nevybudovať v predstihu privádzačky Sudské Nové Mesto, ktorý by pomohol aj situácii bez ohľadu na to, či bude dobudovaná D3 kompletne, alebo nie, to je na zváženie. Ja by som ešte pred záverom posunul túto tému do takej inej roviny. Ja som tu našiel dve také zaujímavé otázky. Jedna sa týka progresívneho navyšovania cien diaľničných známok. Môžeme očakávať, že s nárastom počtu kilometrov, doplňovaním, dobudovávaním diaľničnej siete budú dražieť diaľničné známky. A je tu ešte jedna otázka, či v nastupujúcej alebo už
existujúcej ére elektronického bankovníctva, ekonomiky ako takej, či vôbec diaľnice ako také majú perspektívu a či musíme na ne klásť aj naďalej taký dôraz ako doteraz. Poprosím vás veľmi krátko na tieto dve spojené otázky. Tak ja by som len stručne za seba, ja si myslím, že Slovensko aj na rozdiel toho, kde sa hýbeme v tej elektronizácii, potrebuje tú základnú sieť diaľnic a rýchlostných komunikácií. A nemyslím si, že ten vývoj by bol taký, aby, a vidíme ten západ, ktorý je niekoľko rokov akože pred nami, že tie diaľnice určite potrebujeme. Čo sa týka tých diaľničných známok, to je zároveň aj veľmi citlivá, aj politická, aj chvostivá otázka. Vieme, že všetci na jednej strane nadávajú, ale myslím, že zatiaľ tak, ako máme nastavené, teda akože nemáme tú sieť, takže tá výška diaľničných známok je taká primeraná, ale v prípade, že budeme mať kvalitné cesty, odpočívadlá a všetko, myslím si, že až potom sa dá uvažovať o tom, aby tie s nejakým ďalším nárastom a s väčšou kvalitou sa dá uvažovať o tom, aby tá výška diaľničných známok bola vyššia. No, možno trošku v podobnom duchu. Ja si myslím, že je úplne realistické, keď si zoberieme, že máme časti krajiny, ktoré bez tejto diaľnice nedostanú ďalšie investície, a či je to nejaký high-tech, alebo je to nejaká automobilová výroba, tak tie veľké investície neprídu do regiónu, ktoré nemajú aspoň tú minimálnu infraštruktúru, takže myslím si, že takto bude asi najbližších rokov. Samozrejme, nikto nevie predikovať, čo sa stane o 10 a viacej rokov. Samozrejme, dochádza tu možno čiastočnému posunu a niekto tiež aj v Košice povedal, že je dobré, že Košice sú tak odstrihnuté, že tí mladí východniari vlastne neutekajú do zahraničia a ostávajú pracovať za nízke mzdy na východe aj v IT sektore, preto je vysoko konkurencieschopný. Takže samozrejme nie vždy potrebujete tú diaľnicu, asi aby ste mali nejaký sektor, ale asi nie každý vie byť zamestnaný v IT. No a čo sa týka nejakého zvyšovania cien za EDZ-iek, tak si myslím, že prvoradé je samozrejme poskytovať kvalitný servis, ale keby som povedal, aj nejaké navýšenie tej ceny za EDZ-iek je kvapka v mori reálne na to, čo potrebujú na dostavbu týchto diaľnic. Proste aj nejaké zvýšenie, čo je od 50 na 75, povedzme o nejakú polovicu, tak absolútne to nerieši problém, čo sa týka výstavby diaľnic, takže to je proste nejaká, skôr by som povedal, doplnková záležitosť v rámci financovania NDS-ky, takže tá priorita musí byť ďalej kladená na nejaké iné zdroje a nie na navyšovanie. Hovorím, samozrejme nevieme to ani vylúčiť, je to politické rozhodnutie, ale keď sa pani politici tak rozhodnú, tak samozrejme to NDS-ka musí rešpektovať, takže uvidíme ako v budúcnosti. Ja by som tam možno dodal jednu vec, čo je aj moja taká osobná, však jazdím aj automobilom a samozrejme je také logické, že je tá rozpráva či technický rok alebo proste kalendárny, a myslím, že to sú také zase veci, kde možno sa tiež treba zamyslieť a v nejakom bode to prehodnotiť, lebo tiež nie je normálne, že v lete si človek kúpi ročnú známku, ktorú používa 6 mesiacov, takže len toľko. Ja len ešte na doplnenie toho, lebo sme sa tu bavili o známkach, ale otázka je napríklad elektronické mýto pre kamiony, ktoré sa už platí vlastne elektronicky dlhšiu dobu. A tu napríklad, tu viem presne to, ale napríklad nerozumiem, a aj keď vtedy sa na mňa hnevali zástupcovia Česmadu u nás, ktorí zastupujú kamionistov, ja som dodnes nepochopil, že na Slovensku sa neplatí kamiony, ktoré chodia cez intravilány. Ako mne to logiku, mýta nikdy nedávalo, prečo sa cez intravilány neplatia. A keď sme vyrátali len intravilán Bratislavy, ktorý je tiež oslobodený, tam napríklad ročne sme prichádzali o 8 až 14 miliónov eur, čo už nie je až tak zanedbateľná suma z pohľadu použitia týchto prostriedkov. A nehovorím, že by sme za to mali dnes postavenú celú diaľnicu, ale tam som napríklad dodnes nepochopil, prečo intravilány neboli spoplatnené, keď tam najviac ten kamión robí tú negatívnu prácu, nemyslím, že vplýva na tých občanov ako tým svojim, tými negociami, ktoré tu vyvoláva tá doprava. Ja len fakt veľmi krátko, aby som na toto odpovedal. Samozrejme, momentálne aj v NDS-ke sa presne zaoberáme rôznymi možnosťami ako doplnkovo financovať, alebo samozrejme sú to aj menšie projekty, ako presne sme hovorili, križovatky, výpadovky a tak ďalej, ktoré fakt nebudem môcť pokryť z eurofondov. Sú to menšie veci, možno za desiatky miliónov eur, a tam presne je možnosť sa zamyslieť nad tým, ako získať napríklad možnosť mýta, tým, že sa zapoja niektoré, alebo zapnú niektoré úseky, presne tieto peniaze, ktoré ten bežný občan proste nepocíti. Takže
určite budeme klásť dôraz na to, aby ten bežný človek to mal čo najjednoduchšie. Ako viete, aj v EDZK minister dopravy znížil pokutu. Samozrejme, netvrdíme, že ľudia nemajú byť pokutovaní, nemajú byť pokutávaní vo výške 300 eur s frekvenciou 24 hodín denne. Takže to sú také, povedzme, normálne veci, ktoré chceme presadiť. Pán Mišura, máte čo dobre? Ja k tomuto, nič, aby som to troška z iného súdka, ešte na záver, ak mám slovo teraz, ešte bude na záver, ešte všetci, alebo už konec? Bude, posledné ešte slovo dostanete, ešte, ale stručne vás poprosím. Takže, ja len som chcel to, že teraz by som pripomenul, že keď sa robí ten plán dopravnej stratégie do roku 2030, čo má sa v júli rozdať v podstate na pripomienkovanie, že my, obchodná priemyselná komora, môžete počítať aj NDSK, aj ministerstvo dopravy s našou podporou, keď bude prehodnocovanie, lebo tu býva prehodnocovanie, realokácia fondov, dá sa to v rámci tejto 7-ročnice plánovacej Európskej únie, takže my budeme, dostanete, keď budete potrebať nás podporu, že aby sa presunuli peniaze z niektorých menej, kde hrozí nevyčerpanie, aj hrozilo oveľa viac, ako aby ste presunuli do OPD doprava. Že vás podporíme, počítajte s tým, obchodná priemyselná komora 100%, lebo sme tam aj napísali v tom, že sme jedno pripomienkované miesto. Ďakujeme. Naozaj finále, teraz sa blíži podľa ankety, alebo tých, ktorí sa vyjadrili v ankete, nikto neverí tomu, že do roku 2022 budeme mať diaľnicu Bratislava-Košice dobudovanú. A v tomto kontexte mám ja úplne poslednú otázku. Pri tých termínoch, ktoré vy ste uvádzali, padli roky 2023, 2025 dokonca. Mali ste na mysli skompletizovanú diaľnicu aj vrátanie ďalšieho tunela cez Branisko, respektíve druhej rúry cez Branisko, alebo bez tohto? Tak ja poviem, bez Braniska samozrejme. Venturálny úvod vás mysleli a obchvat Prešova, že bude hotový. Do 2025? Nie, 22. 22. Keby sa robil povrchový variant okolo Turaných úlov. A s tým Braniskom? Branisko berme tak, že je to problém. Buďme radi, že ho vtedy nadčasovo niekto začal stavať v roku 97. A že na to sa to bola iná vec. Všetko sa dá povedať tak sa malo, ale chvála Bohu, že sa dokončil. S tými problémami okolo toho, čo sú, a nebudem o to, vieme, čo sa tam dialo ďalej potom a spomaloval sa šličo, ale hlavne, že existuje. Ja tady chodím a keď si mám predstaviť, že som mali serpentínou do Prešova, do Košic, tak to si už neviem predstaviť. To, čo tam ušetrím, to je fantázia. A však aj tá prihlasa neníči nič, to jednoznačne tam. Tak samozrejme, tú rúru treba potom v ďalšom období postaviť tú druhú, no to je logika. V zmysle normy tunel Branisko je predpoklad, že bude spĺňať z pohľadu intenzít na dvojrúrovi niekedy 2024-2025. Čiže z pohľadu toho nie je tam taká kritická situácia. Samozrejme, keď niekto dá otázku plnohodnotná, lebo to vidím aj v televíziách, lebo povedzme si, mali sme tu termíny 2000, čo si ja pamätám, 2005, 2010, 2017, 2020, teraz máme už 2022 spojenie. A hrali sa tým slovičkom, že plnohodnotná diaľnica, teda dva rúry Branisko, ale myslím, že všetci budeme šťastní, keď by to bol ten rok s jednou rúrou Braniskom, tento ešte niekoľko rokov zvládne. Myslím, že to je výborné slovo na záver, neviem, či chce ešte niekto. Ja všetko tak, akože hovorím, Braniska trošku moja srdcovka. Ja som z hodou okolností som si dal spraviť možno tú prvú analýzu, čo sa týka druhej rúry, niekedy včera po obede. Mám nejaké tie základné údaje. Ono je taká zaujímavá vec, že tá celá príprava bola úplne utlmená. Ona prakticky na NDSK prestala existovať, ja som ho oživil. A si myslím, že sa na to budeme realisticky pozerať a tie intenzity práve že v tých posledných mesiacoch, ako to sledujeme, tak stúpajú. A to je presne, lebo sme im postavili ďalšiu cestu za tým. A hovorím, keď tiež človek ide na ten východ, a zrazu príde na to, že Branisko je uzavreté, tak to je 15 minút nadávok. Lebo proste to obídenie tohto celého masívu je proste veľmi, veľmi dlhé. Takže ja si myslím, keď sa nájdu finančné prostriedky, tak de facto tá príprava je veľmi rýchla. Vo väčšina vecí je tam fakt pripravených, vysporiadaných. Takže tam sa bavíme asi o 200 miliónov eur, ktoré si myslím, že niekde v nejakom bode tam vieme zainvestovať tak, ako myslím, to bolo povedané niekedy okolo 2023,
by to možno vedel byť postavené alebo spustené. Takže ja vidím tú prípravu niekedy do roku 2018, 2019, možno 2020, aj s verejným obstarávaním, keď sa nájdú tie zdroje, tak ono plus minus za tie 3, 3,5 roka sa dá preraziť tá druhá rúra, čiže niekedy v roku 2023, 2024 to vieme mať v plnom profile z Bratislavy do Košíc, takže keď som povedal 2023, 2024, tak som myslel aj tu na bránisko, takže nezabudám aj na tento úplne posledný element v tejto skladačke. Dobre, ďakujem pekne. Predtým, ako poďakujem našim diskutujúcim, rád by som vyhlásil mená troch výhercov z dnešného dňa. Cez Slido kladli otázky Miloš a Matej Fabišik. Poprosím ich, aby prišli k mojemu kolegovi Patrikovi vyzdvihnúť si výhry a z publika pán Macek takisto dostane výhru. Dovolte, aby som sa poďakoval našim diskutujúcim pánovi Ľubomírovi Palčákovi z Výskumného ústavu dopravného, Robertovi Augstovi z Národnej diaľničnej spoločnosti a pánovi Janovi Mišurovi zo Slovenskej obchodnej priemyselnej komory v Žiline za veľmi, veľmi zaujímavú diskusiu. Myslím, že nám dala veľa. Vám za otázky, ktorých bolo, myslím si, naozaj dosť, čo svedčí o tom, že tá téma bola zaujímavá. Kolegom zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku a združenia Ad hoc za spoluprácu a za podporu zastúpeniu Európskej komisie na Slovensku. Ďakujem a dovidenia na budúce.